Len idiot z Nového času môže napísať, že som išiel do Vietnamu, aby som naháňal pracovné sily naspäť na Slovensko z Vietnamu a že si nevšímam 10% nezamestnaných na Slovensku. No. És azt elfelejtetted, hogy ki ez a lakás? Az enyém! Že Fico si dal postaviť privatizované... Má niekto priamy vzťah k tomuto projektu? Ja počkám za dvere. Nechodíte na večierky, na team buildingové akcie. Čo? Mám rodinu.